Počkaj, ako takú... Titulku musím zrobiť nejakú do riti. Tu pri kase nie, maďarská hranica. Až tam zrobíme. Pozri tu, ja som doťahol šuvu, tak mi puklo skvičko. Vidíme všetko. Veľmi zaujímavý úvod videa, si myslím. Hej, to bude úvod videa veľmi zaujímavý, že? A toto skvičko mi preto to odpadlo, bo som ho tak doťahol, Aha. že mi pukol závid a mi počas jazdy odpadlo skvičko. Výborne, teším sa s tebou. Vítajte v Maďarsku. Tuto. Teraz prvú máme keby 5 kg, ty kokos, s GoPročkou. My sa prišli dneska povoziť za Adamom do Maďarska. V Hungárii. Som zvedavý, dlho nebolo video. Takže dneska dáme také videjko. Snáď sa všetko podarí, bude dobre nahrávať. A vám aj zvuk. Takže takto. Serus, bratu, ty všetkým zdohádaš táto pol roka. Tu doprava, musím ísť. Také divné semafory. Ahoj do videa, ahoj. Tu je Adam. Máme červenú. Vedúci. Začína byť riadne horúco, pripiekať. Ale väčšie majú semafory. Sme neboli, tu som naposledy s Rišom bol. S Ricardom, more, oj. No už funguje. Ahoj, kamarát. Nemá čas, daný se. Táto masaker bude, človeče. Už toto poznám, vieš, z tých predošlých videí, keď sme pozerali ste tie videá, alebo takto to len, keď ste to sledovali tie videá, tak viete, že tadeto sme jazdili a máme to trošku pojazdené, ale pre istotu som si hodil navigáciu, lebo už som tu nebol dosť dlhú dobu. Naposledy v Maďarsku sme boli, keď som išiel na Fabi, sme sa vracali z Rumunska, tak len ľudia sú retardovaní tu. Ja tak nemám rád tie kamióny. No teraz bude robiť cirkus ten kamión. No daj. No poď sem, že by sa nezbláznil. Si pána. To je rumúnsky kamión. Ale zajímavé, má už osvetlenie. Takže tak, my svietime tiež. Mám žerovku mať. Toto. Žerovku by som mal mať pri sebe tiež. Mám nie, že ju rozpučiem, bo skôr bude mať ešte aj mnohé. Takže povedám ho stehne. Stehennej kosti. Ide mu to? Funguje? Ide mu to ešte. To je dobré. Bodnár. Baba kočí parku. To je moja hláška. Takže tak, do frasa. To čo toto je? Dneska som tu na Simpsone, tak som sa rozhodol, že vyťahnem Simpsona. Tak ma picha do kolena, ako keby ma nejaká včela tam ty kokos popichala. To tak. A ja hovorím, že reku, že stiahnem takoho so sebou, tak nejdem sám, lebo predsa neviem, sám sa nerad vozím. Ako, neviem, veľmi som si navykol už tak, predtým mi to ako nevadilo. Ako pôjdem aj sám, ale predsa len sa lepšie s niekým, keď sa človek pokeca, povozí. Podľa mňa takto to je lepšie. Šatoruje uhel. Takže viete, no. Veľa z vás mi písalo, prečo nebolo video a prečo som sa tako ani dlhú dobu neozval. Viete čo, ja by som aj natáčal tie videá, ale z toho dôvodu, dal som ruku, z toho dôvodu sa nenatáčali teraz dlho videá, lebo nebolo veľmi ani s kým jazdiť. Aj keď takto jazdil, tak nech mal chuť byť na videu a veľa ľuďom tiež to prekáža. Tak záleží o tým, hovorím, že však máš príľubu, ale záleží od povahy človeka zase, hej. Že či má náladu, počkaj, kým nastavím tú kameru, mikrofón, lebo proste, no nie je záležitosť 5 minút, je to otázka 15-20 minút. Takže za to vravím. Ideme tu na maďarskej strane, tu na pravej strane je Slovenska a tu sme po maďarskej strane, takže takto.
Tak ako by som mu chcel ukázať, že 4 minúty. 4 minúty. Ako mu takto ukázať, že by video nemá interkom. Toto je trošku škoda, nevadí. Nie každý má na všetko. A aj keby mal, tak sú aj dôležitejšie veci. Som sa nezapol ani so spomkou. Som sa mohol zapnúť. Takto. Som nemal zapnutú prvú kurník. Tak počas jazdy sa dá. Nikto nič nevidel. Takže tak. Mám novú príľbu inak. Neviem, asi s tou som nenatáčal ešte na YouTube. Som mal čiernu, som mal tú krosácku, veľa ľudí ju pozná. A teraz nemám ako novú, ale ju mám prakticky od nie decembra, no od decembra, lebo ho na Vianoce sa kupoval. Nebudem nadávať. Oho. No, go crazy, ahoj! Ej! Po tých jamách, cipana. On je frajer. Díky. Díky moc. Like plus. To znamená ďalší like. Takže už máme olajkovaný Simpson 47 krát. Áno, presne tak, ja to mám započítané. 47 like. Skoro sa blížime 50 lajkom v tejto motorke. Ja to tak zbieram tie lajky po cestách. Dobre, blikal si asi, hej, blikal sa mi zdá, bo to tak skáče s nimi. Také rozbité cesty sú. Tak, ahoj, pozdravíš sa. Servus, no pekne. To tak, 3,6 km. Tak som zvedavý. Dúfam, že kamera natáča dostatočne toto, čo by som chcel. Ak nie, tak mrzí ma to, že som trošku ľavý, alebo ako to nazvať. Nie, že neschopný, ale prvýkrát natáčam práve, že s týmto pohľadom, uhlom pohľadom, ako takto nižšie položené, lebo som si kupoval originál chin mount, ktorý je úplne ľahký, lebo čím viacej tých somarín na príobe mám, všelijakých ukrytov, tým to je ťažšie. A nosiť to, neviem, 3-4 hodiny na príobe, to nie je veľmi príjemné. Takže za to hovorím, že skúšam všelijakú najlepšiu variantu. Takže takto to trasy je 2 km. Kiujatao, no. Neviem, ako sa číta. Sorry tí, ktorí vedia po maďarsky. Ja neviem, ako sa to číta. Asi by som to nemal čítať, keď to neviem, nie? A tak prečítaš len, ako to je tá výslovnosť, vieš, to je angličtina. Je zaujímavé tiež ten domček tu. Zaujímavé to tu majú poriešené. Koľko je hodín? 15:59. My sa zdržali, všade stojíme väčšinou, lebo britská ma boli. Dlho sme to nemali. Obávané vozidlo. Pánenku môj. Tak toto je úplne limuzína riadna. Si pána. Ja som vral, že keď to budem dôchodca, také si kúpim. No takže tak. Oni majú tie zaujímavé, tie stožiare také. Nie stožiare, ale tie stopy elektrického vedenia také vyrezané. Jaj, bože môj. A to níže, ja som čakal, že dačo lepšie, to tá búda tu. A to tá búda. Toto som označil na mape. Ale cesty zo začiatku rozbité, tu už lepšie je trošku. Ako Maďarsko môže byť príchod. Ideme ďalej, počkaj, máme ešte jednu takú výhľadku hore. Sa pozdravil. Adam je tu dneska so mnou, jo tam prídeme, ak bude polnoc. Adam je tu dneska so mnou, tak prídeme a bude tam polnoc. Ale dobre. Jak ono to funguje na 3 kolesách? Jak ono to nakláňa sa? Čo ti drbe? Kúkaj tam, what the fuck? To je mou či no? Niečo mi prejde po palcoch. Adam dostane porážku, kde ideme teraz? Masaker. Tu keď vypne sa navigácia, tak iba s vrtuľníkom môže nás hľadať.
Ale budeme sa ťahať tým smerom a jednoducho vieme, že doprava sú Košice, doľava je na Trebišov. Takže tak, môžeme. Tu 100 rokov asi Simpson neprešiel. A pozeraj dozadu, dedo. Dedo, kam pozeráš, ty vole. Infarkt dostane, dedo. Kúze, háza. Ale chodia tu autobusy, to je dobré. Že autobusom keď tak po prípade. Niečo tu takto preletí teraz. Za to nejde to nič. Počkaj, môžem. Už len kilometr. Pešia prevádzka? Po slovensky napísané normálne. Ulica hlavná. Čo ti dala? Tu normálne po slovensky napísané. Slováci bývajú. Že budú tu aj slovenské značky. Ulica hlavná. Oho. Teď ideme. Až hore. Toto vyjde on. Vyjde mu to. Aha. Už také auto pôjde. A on na jednotke ide asi hore. Počkaj, to kde sme? Nie je to zatiaľ nič, čo to ide na kde hore. Si pána. On ma zabije. Joj. Toto mu nejde asi hore, nevyťahne. Ide mu to. Dawaj, ide to, dawaj. Sypana. Dal som dvojku svinsky. Sypana. To kde to som ja toto? Zle som pošiel. Jednotku, jedna. Riadne teraz zostane zabrať. Kopec tu je toto riadny. Tak to som zvedavý, čo to bude. Lebo to ide za to celkom dosť. Vysoko za to. Kurník šopa. Opa! To je nádhera toto ako. Už to asi zapiekol, zadrel, nedaj Bože. Ale ho nepočujem. Si pána. Kde sa nachádzaš? Ja som musel ostať kus odstaviť, bo už som sa zľakol, že ju pridrem, bo už úplne stratila výkon. Hej, si pána, bo tu som hore, ale tu je kúsok už len treba, neviem kde si. Či paru? Na tej zakrute? Pri tom dome, čo sa prerába, neviem, či si všimol. Hej. Lebo tu je, hovorím, tu sa dá sadnúť, tu sa dá zaparkovať, tu taký pekný výhľad je na celom Maďarsko. Určite.
Ide to. Tu. Vyhľadka je pekná, krásne tu je. Tu hore preskoč sa dá vyjsť normálne. A jedničke. Pridaj viacej plynu mu akurát. Paráda. Jednička, tak. To ledva to ide. Cipána. Masaker. Daj prilbu ešte tu na hlavu. Dáme fotku more. Na video dáme, nie? Na titulku. Či, ja neviem, či až prilbu dáme, nie? Tak lepšie tak. Budem jak ten, jak Korfi, nie? Ja v kusu nahrávam, ešte sa mi zdá, hej. Zase nie, toto všetko, keď všetko zaznamenalo, tak to je dobrý vlog, podľa mňa. Čakaj, to tak pomedzi, no. Čakaj, to tak. Si. Toto daj tak. Ešte tak jednu môžeme zbližšia. Here is. Tak skúsime, no. Že bolo vidno aj by. No. A jednu tak povedať, pozri, tu môžeme, hej. Vidíš, no. Vidíme sa, učíme sa. Dnešného dňa. Tam máme, myslím si, že celkom záver pekný, vydám veľmi pekný. Tam je to celkom. Aj z tejto strany to je pekné. Pekné to je celkom, aj šipky sú tu. Takže so šipkami sa dneska učíme pomaly. Paráda, ale krásne to je vyhrať. Tam dole sme tak, kde boli pomedzi dediny pána. By som neveril, že v Maďarsku také tu má pohorie.